Tuto už dievčatá pripínajú kameňom. Slavka, výborne. Tu majú dievčatá piknik. Toto je koho stan? Tak toto bude aký luxus. Chlapci snažia ukotviť stan. Počkaj, za trošku začneme. Tam to nevedia stan postaviť. Tak ešte ten musíme. A tuto máme také maskovacie stany. Tuto, čo to tu máme, Miško? Ako stan stávame? Kubo? Nejako vám to tu nejde. To čo toto? Prečo vám to nestojí? Pokazené je to? No, už je to dobre, fajn. Dobre. Tu máme naše princezničky. A čo princezne, čo sa deje? Sekeru potrebujeme. To je partička, toto je partička tu. Ako chlapi? Výborne. Máte už postavený stan? Už iba prikryvku robíme. Už iba prikryvku, výborne. Ešte usmievať. Daj celé nasypám. Celé, nemusíš. Áno, pozerá sa. Otvor mi aj toto prosto, zahoď toto do koša a toto mi otvor a tam nedáme všetko. Kde koš? Tuto, tu je koš. Áno, poď si. Dobrý deň, chlapci, dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa vám páčilo? Výborné. Najlepšie sa mi páčilo. Dobré ráno. Mne sa najviac páčil pes! Reálne najlepšia vec, ktorú ste tu nažili. Pes! Bože, keď sme opekali a spadli všetky skoro špekačky do ohňa. A pes sa nám najviac páčil. Ako sa vám páčilo v detkárskom kempe? Výborné. A čo bola najlepšia vec, ktorú ste zažili? Tak, so spolužiačkami sme hrali Exitu. Pekne to bolo. Tak to je asi skibidi. Ty môžeš robiť kevku, jak ja. Mami, mala čo robiť práve teraz? Páčilo na detkárskom kempe. Výborne. Hlavne to ticho, čo robíte. To ticho je vynikajúce pri tej opekačke. To bolo najkrajšie. Pýtaj sa, deti, kedy plánujete ísť? Mekač! Niekedy je najlepší zážitok na tomto kempe. Pes. Ďalej. Opekačka sa mi najviac páčila. Ja mám toľko zážitkov, že neviem, či nezačí zážitok. Ja si neviem A kedy skončí? Ja si stále neviem vybrať. Nevadí, ďakujeme za super rozhovor. Dobre, robí ďalej. Dovidenia. Pozor na šúrky. Dobre. A teba ešte raz Jeden bod navyše. Toto vám zišlo dobre, super, Megy. Pekne, poď, ešte poď. Poď. Len poď, tam je cieľ. Poď Nelka na bok, lebo keď ťa trafia. Poď. Neli, poď ešte na kraj ešte poď. Zobudím sa na to, že už slnko svieti, z postele vyskočím, ako všetky deti. Ocko na záhrade bazén chystá, bude super deň, aj obloha je čistá. Stretneme sa u nás, celá rodina, kamaráti prídu, party začína. A ja vtedy viem, že je správny čas, leto prišlo medzi nás. Hurá, je tu leto zas, prázdniny a super čas. Na záhrade bazén mám,